Svým způsobem Roberta Fica Slovensku závidím. Je to evidentně degradovaný typ i lidsky, mentálně, podlitý oči krví. Můj dědeček říkal jako prase z Bukvic, když je to jak se říkalo, muž, kterého může milovat pouze jeho vlastní matka na první pohled, že jo? Ja neviem, či sa to viem komentovať, lebo toto je nechutné divadlo. Skutočne nechutné divadlo. Z úst pána Kalvodu mohol by som očakávať akýkoľvek kritický komentár ku Slovensku, ale hovoriť takto o človeku, a to je jedno okom teraz, či je to Robertovi Ficovi, a ešte sa na tom chichúňať na pozadí vo verejnoprávnej, to bolo vo verejnoprávnej televízii, tak ja neviem, kam sa dostala česká žurnalistika alebo česká publicistická scéna. To je najhlbší kanál, ja to takto poviem dnes, aký existuje. Skutočne je to najhlbší kanál, aký existuje, a som zhrozený. Že poslanci vládnej koalície budú mňaskať ako prasce. Nech tam nejebe. Magori a idioti vo vláde. Táto krajina je v sračkách. Ako taký potkán sa postavila. Je mi ľúto Tibora Gašpara, ale asi tiež potrebuje psychiatra. Politická kríza na Slovensku, strach z protestov a návšteva Ruska mu asi poriadne zatemnila mozog. Nedokáže s nadhľadom posúdiť kritiku bývalého ministra vnútra Českej republiky, novinárov a herečky. Kritizovať iných a prehliadať Ficove brutálne hulvácké a hanebné vyjadrenia, to je už vážna diagnóza. Natíska sa otázka, do ktorého zmradľavého kanála patrí Robert Fico aj so svojou mafiou, ktorá nám tu vládne. Pán Gašpar nech si pozrie niektoré ruské televízne stanice, ako sa vyjadrujú diskutujúci na adresu Slovenska, Česka, ale aj iných krajín, a možno pochopí, že Česi boli k Ficovi veľmi zhovievaví. Mezi pragmatismem a cynismem je dost velký rozdíl. Robert Fico není jen pragmatik, Robert Fico je dost brutální cynik. O Robertovi Ficovi neviete, ale že vôbec nič. Tá pani, ktorá ho tam hodnotí a hovorí o ňom, jaký je to cynik a akým spôsobom sa správa, o jeho hodnotovom rebríčku teda nevie, ale že vôbec nič. Robert Fico nikdy nemal žiadne ľudské hodnoty, lebo on nie je človek, ale iba monštrum, ktorý ničí vlastný národ a vedie ho do ruského náručia. Robert Fico má pomýlené hodnoty ako každý komunista, mafián a diktátor. Vzdelaných, múdrych a morálnych občanov považuje za svojich hlavných nepriateľov. Zneužíva ľudí, ktorí bezhlavo hádžu hlasovací lístok s jeho menom do volebnej urny. Manipuluje ľudí, ktorí sa dajú kúpiť za lacnú bagetu a slepo skandujú jeho meno. Takéto monštrá ako Robert Fico diabolsky ovláda klamstva, manipulácie, nenávisť a ničí ľudské osudy a život v našej krajine. Robert Fico udělá vždycky úplně cynicky to, co mu přinese body. Smer se zdivočelým Ficem, máte tam jako volné uskupení radikálů, které se jmenuje Slovenská národní strana, ale to není žádná strana, to je prostě Andrej Danko a k tomu pár šíl. A láhev. Presne takto, novinári, radikalizujete spoločnosť, presne takýmto spôsobom vnášate nenávisť voči konkrétnym osobám. Ste išli ako krvilační bastardi proti nám, aj to robíte od rána do večera. Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. Prestaňte do ryti klamať, ale hlavne vy, prestaňte klamať. Každý, kto bude chcieť robiť Smeru zle, dostane po papuli. Robert Fico je v politike takmer 30 rokov a vytvoril si v Európe imidž agresívneho hulváta, klamára a rusofila. Správa sa grobiansky a šíri nenávisť. Potrebuje neustále mať nepriateľa a vytvárať konflikt. Pamätáme si útoky a šírenie nenávisti voči prezidentke, opozícii, mimovládnym organizáciám, študentom, aktuálne voči Čechom, Ukrajine a gruzínskej opozícii. Jeho najväčšími nepriateľmi sú tradične novinári, ktorí podľa neho pracujú v nepriateľských a protištátnych médiách. Nestačilo mu, že jeho nenávistná politika má na svedomí vraždu novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Agresívna nenávisť, zloba a grobianstvo je každodenná potrava Roberta Fica. On je už na tom tak špatně, že on si musí podávat ruku s takovými monstry a teroristy, jenom aby měl nějaký jakože pocit, že někde něco znamená, neznamená. To bylo první, co ho spláchnou. Buď nemajú doma zrkadlo, alebo dávno strátili nejakú súdnosť.